Ak máte voľný priestor doma, vrelo odporúčame vysadiť hrozno kvínnina. Tento druh hrozna nevyžaduje stavbu pergol ani podpier. Plody rastú priamo na hlavnom kmeni, čo je veľmi pohodlné. Tento druh môže plodiť 3 krát ročne, v chladnejších regiónoch 2 krát ročne. Má veľmi vysokú úrodu, tenkú šupku, veľa šťavy a je bez jadier, čo ho robí ideálnym na pestovanie doma. Pestovanie hrozna kvínnina je veľmi jednoduché. Po prijatí sadenice stačí ju zasadiť do malého záhradky alebo kvetináča a hojne poliať. Čoskoro si budete môcť vychutnať čerstvé, sladké hrozno, ktoré je chrumkavé a bez kyslosti. Toto hrozno je bohaté na vitamíny, má vynikajúcu chuť a je plné šťavy. Jednorazové zasadenie umožňuje každoročné zbery, čo je veľmi výhodné. Teraz je zlaté obdobie na sadenie. Ak premeškáte tieto 2 mesiace, budete musieť čakať ďalší rok. Momentálne vykopávame a posielame priamo z plantáže. Každá sadenica je zasielaná s originálnou pôdou, aby sa zabezpečila vysoká prežívateľnosť. Táto sadenica už bola naočkovaná, takže ak ju zasadíte tento rok, plody výjdú v rovnakom roku. Hrozno kvínnina je hybrid európsko-americký, ktorý má silné adaptívne schopnosti a odolnosť voči chorobám. Môže plodiť 2 krát ročne. Rýchlo rastie a je ľahká na údržbu. Zrelé plody majú intenzívne červenú farbu, pripomínajúcu rubín, a ak máte malú rodinu, odporúčame nesadiť príliš veľa, pretože plody sú veľké a kompaktné, chrumkavé a sladké, bez kyslosti, bohaté na vitamíny a šťavy, čo robí ich ťažko všetky zjesť. Majú jedinečnú chuť s nádychom kvetov, jahôd a vína, čo ich robí vrcholom chuti vo svete hrozna. Toto hrozno je veľmi ľahké na pestovanie. Po prijatí sadenice stačí ju zasadiť do malého záhradky alebo kvetináča a hojne poliať. Ak máte radi hrozno, nepremeškajte túto príležitosť. Zasaďte ich teraz. Sadenice sú dostupné na odkaze nižšie. Objednajte teraz, aby ste vy a vaša rodina mohli čo najskôr vychutnať čerstvé, sladké hrozno.